to. Ale mali by sme už teda nahrávať a máme to teda ešte aj inak nahrávané, takže môžeme začať. Dobre. Ďakujem. Tak vás všetkých srdečne vítam na našej online prezentácii, spojenej aj neskôr s výukou v guidách, ale najprv vám my, zastupcovia cechu, som tu ja, Lukáš Lacko, druhý cechmajster, a je tu aj Tomáš Blažek, správca cechu, a Matúš Kovar, sekretár cechu Slovenských gajdošov. A chceme vám dneska porozprávať špeciálne o jednom medzinárodnom projekte, ktorom sme sa zúčastnili ako cech Slovenských gajdošov. A potom vám chceme pustiť prezentáciu od Milana Ruska zo Sľuku, ktorá prebehla počas Erasmového meetingu na Slovensku, keď nás teda navštívili zástupcovia ostatných krajín v gajdách, a zajtra by sme chceli ešte pokračovať s praktickou výukou gajdovania na niektoré témy, ktoré sme vybrali s Matúšom Beňom. Takže na to sa veľmi teším aj ja. Možno sa aj ja niečo nové naučím. No, tak najprv by som začal tým, že čo je tento projekt, kvôli ktorému vôbec máme tento meeting, ktorý nám to všetko financoval, o čom budeme hovoriť. Tak, Matúš, prehod mi prosím ťa slajd. No, dobré. Aha, to vlastne to je obsah, ktorý som už stručnejšie povedal, ale povedal som aj, čo bude zajtra. Tak poďme ešte ďalej, aby sme mohli hovoriť rovno o tom Erasmovom projekte. Tak. Tento projekt sa volá Network of European Bagpipers, čiže sieť európskych gajdošov. A ako tento projekt vlastne vznikol, alebo jak sa to stalo, tak na začiatku som bol oslovený ja, iba ako osoba gajdoš, že či sa nechcem zúčastniť medzinárodného projektu a že na to budem potrebovať neziskovú organizáciu, registrovanú v Únii a tak ďalej. To bolo takmer 4 roky dozadu. A medzi tými oslovenými bolo viacero gajdošov, s ktorými som už spolupracoval pri nejakých medzinárodných spoluprácach. Akurát som nepoznal tých organizátorov, ale z Lotyšska, ale ich hlavného gajdoša si teda pamätám, lebo ten najznámejší lotyšský gajdoš chodí na najviac akcií. Tak sme sa začali stretávať, pripravovať, registrovali sme náš cech aj v rámci Únie, aby sme sa mohli účastniť týchto Erasmových projektov a čerpať európske granty na tieto aktivity. A už v roku 2021 sme sa pokúsili prvýkrát o zapojenie sa do projektov. Vtedy to najprv nevyšlo, ale mali sme vysoké bodové ohodnotenie, čiže ten projekt všeobecne sa páčil komisii, ale nevybrali nás z hľadiska rozpočtu a vysokej konkurencie. A ďalší rok, 2022, sme sa hlásili do ďalšieho programu. To prvé bolo Strategic Partnership program. Toto ďalšie bolo Cooperation Partnerships in Adult Education, že už boli to väčšie projekty už, s väčšími rozpočtami, ale teda zamerané na edukáciu dospelých. V tejto druhej výzve sme už uspeli a v roku 2022 v decembri už bol vlastne prvý meeting, kedy sme sa stretli všetci účastníci tohto projektu v Lotyšsku. Partneri, alebo krajiny, ktoré sa zapojili do tohto projektu, boli z Lotyšska, organizácia SUITI, potom tam boli Chorváti, Taliani, talianske zampone z juhu Talianska,
potom asociácia gajdošov z Grausu, z Aragonska, zo Španielska, cech slovenských gajdošov a ešte aj gruzínsky gajdoši pod hlavičkou konzervatória v Tbilisi. Všetky tieto organizácie alebo skupiny, ktoré sa zapali do tohto projektu, majú kvázi takú spoločnú vec, že nie sú to ako škótske gajdy alebo galicijské, ktoré majú tisíce gajdošov a tam už ťažko robiť s tou kultúrou. Všetko sú to menšie, až by som povedal ohrozené skupinky guide. Tým, že sa takto spájame, komunikujeme, tak si navzájom môžeme pomôcť alebo zvýšiť povedomie o týchto našich guidách. Čiže aj tie španielské guidy, čo som spomínal, to nie sú tie galicijské, čo každý pozná, sú to guidy aragonské. Čiže kvôli aj týmto skupinám zúčastneným je tento projekt zaujímavý. Špeciálne. Že aj my sme sa tam mohli dozvedieť, zároveň my sme mohli veľmi pomôcť iným krajinám. Tým, že sme vysvetlili, ako pracujeme na Slovensku, ako sme podchytili tú kultúru. Neskôr sa to ukázalo, že zrejme to boli užitočné informácie a boli pre tých našich partnerov naše skúsenosti zaujímavé. Cieľ tohto projektu sú rôzne aktivity, nejaký booklet, nejaké činnosti, ktoré vykonávame v tých krajinách, alebo ako je vlastne táto tradícia zachovaná. A v rámci toho sme sa aj stretávali v každej z tých 6 krajín s tým, že tá krajina si prezentovala teda svoju kultúru a nás edukovala všade o tých svojich guidách. Takisto my na Slovensku sme toto robili. Na Slovensku dokonca musím podotknúť, že sme mali aj nejaké množstvo hostí, ktorí neboli priamo z projektu, ale boli proste zvedaví, lebo máme nejaké meno, alebo proste boli zvedaví, došiel nejaký etnomuzikológ zo Švajčiarska a tak, lebo sa proste zaujímali o to, ako tu fungujeme, alebo ako tu máme organizáciu na Slovensku. A ešte takto budžetovo, alebo vedúca krajina, koordinátori projektu boli Lotyši. Tam je naša projektová vedúca, ktorá to celé zastrešuje ako tá najvyššia šéfka. A tento európsky projekt mal dotáciu 120 000 eur. A začal vlastne od septembra 2022. Končí teraz v lete 2024. A ďalej by okrem publikácií, ktoré sme priebežne dávali na našej stránke, teda dôležité boli tie stretnutia a o tých by sme vám chceli porozprávať. Budem dávať aj slova svojim kolegom, lebo napríklad hneď na prvom mítingu v Lotyšsku ja som tesne predtým dostal COVID, takže som nikde nebol. A bol tam Tomáš s Matúšom. Tak by som poprosil Tomiho, aby teraz porozprával o tom, čo sa dialo teda v Rige. Takže ahojte všetci. Môžem skúsiť zazdieľať obrazovku. Mám tam zo pár fotiek. Takú predstavu, že by sme sa preniesli. Podcast to znie. Aby sme sa preniesli možno aj do tohto Lotyšska aj prostredníctvom a nejakých obrázkov. Takže vlastne vidieť tieto obrázky, či? Áno, všetko vidím. Áno, dobre, super. Takže vlastne v Lotyšsku sme strávili 4 dní, absolvovali sme ho ja s Matúšom Kovárom, mali sme byť teda všetci traja, ale Lukáš bohužiaľ ochorel. Bolo to prvé stretnutie a toto prvé stretnutie bolo zaujímavé práve tým, že my sme sa všetci videli iba na obrazovkách a možno na nejakých obrázkoch alebo v nejakom čete sme teda komunikovali a tu sme sa prvýkrát stretli vlastne osobne všetci. Bolo to, myslím, že december, ak sa nemýlim, takže Riga a Lotyšsko bolo celé zasnežené
A tu je zo pár obrázkov teda toto je konkrétne z Rigy, ako sme mali teda prechádzku, vianočné trhy, potom sme mali prednášku na univerzite, kde sme si vypočuli skvelú prednášku o tom, ako história a znovuzrodenie gajdurskej kultúry v Litve, čo bolo veľmi zaujímavé. A následne potom prišla jedna kapela, taká známa gajdurská kapela, ktorá robí taký world music a hovorila teda taký svoj príbeh, ako prepojili vlastne a uživovali túto gajdurskú kultúru lotyšskú. Následne potom každá zúčastnená krajina teda prezentovala svoju gajdurskú kultúru, kde teda samozrejme aj my s Matúšom sme hrali. A potom sme mali obohatený tento program aj o také praktické činnosti a tu sme si konkrétne robili, to boli myslím, že nejaké koláče alebo nejaká teda cestovina tradičná ich domáca, kde teda tá kultúra bola prezentovaná nie len prostredníctvom formálneho, oficiálnym formálnym spôsobom, ako je prednáška alebo koncert, ale bolo to aj takto trošku takou interaktívnou hravou formou robené. Vždycky v týchto návštevách je teda aj taká prezentácia ako koncert, kde teda sa hrá aj v krojoch a tu môžeme vidieť tradičný suitský kroj a teda aj gajdy. Veľmi zaujímavé bolo práve spoznávať jednotlivé nástroje, aj celú tú kultúru, čo je teda ako najpodstatnejšia vec v tomto projekte. A je to taký, možno by niekto povedal, že nemá to ten projekt také tie tvrdé výstupy, hej, ale skôr sú to také mäkké aktivity, ale o to je to zaujímavejšie, si myslím. Že tu môžeme vidieť mužský odev, no a potom tu sú jednotlivé krajiny, ktoré teda hrali, prezentovali svoje kultúry. Toto sú Španieli, toto sú Bielorusi, alebo teda bieloruské gajdy, toto sú gruzínske gajdy, toto sú talianské gajdy, chorvátske gajdy a teda slovenské gajdy. A tie obrázky a tie jednotlivé gajdy budeme vidieť vlastne skoro z každej krajiny, takže ja to tak trošku rýchlejšie prechádzam. No a vždycky aj miestny lokálny súbor príde a zahrá nám, alebo teda účastníkom, ale aj verejnosti. Tie koncerty nie sú len uzavreté, je to teda aj pre verejnosť otvorené, takže celá návšteva v Lotyšsku sa zakončila takýmto spoločným koncertom. No a okrem týchto aktivít máme vždy aj tzv. Projektový meeting, alebo teda takú pracovnú časť, kde vlastne sedíme a jednak rozvrhujeme a plánujeme ďalšie návštevy, ďalšie výstupy projektov a teda toto tiež patrí k jednotlivým návštevám. Toľko asi za mňa. Ak by ste mali nejaké otázky k Lotyšsku, tak veľmi rád. Dobre, ak nie sú otázky, tak možno by sme mohli prejsť na ďalšiu krajinu. Dobre, ja by som sa pridal s poznámkou ešte, že ste si tam mohli všimnúť tých Bielorusov. Vítala, Bielorusi nie sú z Bieloruska. Vítal žije v Poľsku, ale snaží sa fungovať odtiaľ. On sa k projektu pridal ako neoficiálny partner, čiže už nestihol tú časť, kedy sa čerpala dotácia, ale napriek tomu sa teda snažil zúčastniť na vlastné náklady všetkých stretnutí a na konci sa dokonca pridal aj gajdoš zo Srbska. Už na poslednom stretnutí už bolo vlastne 8 krajín zúčastnených, lebo bol to taký príjemný projekt a bolo to snáď sa nám podarí ukázať, že v čom všetkom to bolo vlastne prínosné. Poďme na ďalšie stretnutie. Druhé stretnutie sme mali, myslím, že v Gruzínsku, že? Áno. Hej. Takže Gruzínsko máme tu. Môžem tiež zazdieľať teda fotografie pre takú predstavu. A to máme tu. Takže... No.
Fajn. Tam sme, aby sme vyrovnali, že sme boli 3, tak tu sme už boli 4. A Gruzínsko nám prezentovalo teda okrem, teda rád by som to ešte Dobre, osobne teraz si nám vypadol, Lukáš. Áno, skús ešte raz, pretože tam bolo nejaké seknutie. 1, 2, 3, som späť. Áno, počujeme, áno. Dobre. A ja by som ešte pridal k Lotyšsku, že v Lotyšsku gajdorská tradícia bola prerušená. Oni išli takmer od nuly, majú gajdy nejaké pesničky, začali s pesničkami na úrovni detských riekaniek, čiže tam to užívanie majú ťažké. V Gruzínsku skôr čelia problému, že majú zachované gajdy v 2 regiónoch, teda 2 typy gajd, ktoré ale vymierajú. A tá gruzínska snaha je teraz proste to zachytiť a zachrániť túto kultúru. Ale teda majú ešte tie staré veci a staré použitia gajd. A okrem gajd nám prezentovali aj to, čím je Gruzínsko najviac známe. To sú tie ich polyfonické spevy. Vlastne tu je dobré aj pochopiť celú to gruzínske vnímanie hudby a v tých viac hlasy. To je veľmi zaujímavé. Ale tí gajdy, tiež je to veľmi zaujímavý typ, lebo vlastne je to dvojitá gajdica, podobná v Európe ako na niektorých ostrovoch v Stredozemnom mori. A keďže hostovalo to konzervatórium, mali sme prednášky v tom konzervatóriu o tom, ako vlastne tá inštitúcia tam vznikla. V tom konzervatóriu sa dá venovať množstvu ľudových nástrojov. To výborná inštitúcia. My napríklad môžeme trochu závidieť zo Slovenska. A okrem teda tohto edukovaného úvodu do všetkých možných gruzínskych nástrojov, či už týchto strunových alebo gajd, aký bol ich vývoj a použitie, tak sme aj precestovali veľkú časť Gruzínca, alebo Gruzínci sa nám snažili teda všetko ukázať na tom mieste, kde sa čo deje a používa, takže sme dosť veľa cestovali, ale bolo to dosť zaujímavé. Tu sme boli v rôznych horách na úpetí kopcov, kde sme mali nejaké stretnutie a sme si tam gajdovali navzájom, či už účastníci alebo domáci gajdoši. Bolo pekne zaujímavé, keď hrali tí domáci gajdoši, tak ľudia zvykli začať tancovať k tomu. Aj keď bolo to značne také patriarchálne z nášho pohľadu. Tancovali hlavne muži, ženy viac menej iba obsluhovali na tých zábavách. No. Bola to aj taká mierna exotika do Gruzínsko. Lebo je to už vlastne na pomedzi Orientu. Ale čo sa týka gajd, tak by som ich spájal veľmi s gajdami, ktoré sa dajú nájsť v Stredozemnom mori. Ja by som do toho ešte možno skočil, alebo dodal niečo, že na začiatku toho, ako si začal rozprávať, tak si spomenul Lotyšsko. Pričom si spomenul, že oni teraz tú kultúru musia zachovávať, alebo teda dobudovať od nejakého zlomu, kedy to takmer vymeralo a nemajú úplne veľa zdrojov, z čoho čerpať. Pri Gruzíncoch to bolo tým, že tie výjazdy alebo tie návštevy boli vlastne po sebe. Potom, ako Lotyšsko bola prvá skúsenosť s takýmto meetingom, alebo teda stretnutím, tak pokým Lotyšsko bolo teda v pozícii, že musia teraz naozaj robiť veľa preto, aby hľadali zdroje a zachovali tú tradíciu a aj vlastne od nejakého základu nejakým spôsobom sa učiť spätne hrať na tie gajdy a hľadať nejaké ornamenty, ktoré sú do toho vkladané, tak pri Gruzíncoch to bola veľmi žijúca alebo aktuálne žijúca tradícia, ktorá je úplne bežná
vlastne v tých lokalitách, aspoň kde sme mohli prísť pozrieť, ako Lukáš spomínal, tak sme precestovali pomerne veľkú časť, ale teda logicky nás viedli do oblasti, kde to bolo ešte dosť aktívne. Avšak tiež bolo možno počuť od niektorých domácich, že tiež musia robiť veľa preto, aby sa tie guidy dostali ku mladým ľuďom v tých oblastiach, aby im to s nejakým spôsobom urobili zaujímavým, aby mali motiváciu hrať na tie guidy, aby sa to zachovalo a ďalej rozvíjalo. Takže áno, a síce majú stále žijúcu a veľmi aktívnu tú tradíciu, že ľudia na to doma bežne ešte stále tancujú, poznajú množstvo tých guiderských pesničiek, že sa zapoja bežne pri tom hraní do spevu, alebo teda spevom. Avšak tiež mal problém teda s nejakým spôsobom s naviazaním tých generácií, aby to teda napredovalo ďalej. Takže to som len chcel k tomu, lebo tam vznikol vlastne pekný rozdiel, alebo teda bolo to jednoduché vidieť. No dobre, môžeme ísť ďalej? Poďme ďalej na Taliansko. OK. Taliansko, dobre, tam som tiež aj nebol. To môžem prípadne k tomu povedať. To bude zaujímavé, lebo tam je parádny ten festival, vďaka ktorému tá tradícia žije už naozaj veľmi dlho. Áno. Ešte medzi rečou všetky tieto linky a tieto články, ktoré aktuálne môžete vidieť, ktorými prechádzame popri tom, ako opisujeme tie návštevy, tak tie sú na stránke guidy.sk. V hornej líšte máte, že projekt Erasmus a tam vlastne, keď sa rozroluje tá líšta, no tak ku každému si môžete niečo prečítať, pozrieť si opäť tie fotky. No a teda k tomu Taliansku, tak pri tom Taliansku, alebo teda po Gruzínsku, kde sme už vedeli plus minus do čoho ideme, pretože zo začiatku sme nevedeli úplne ešte, čo čakajú týchto návštev, tak to Taliansko už sme sa rozhodli zavolať teda ďalšieho kolegu, alebo niekoho ďalšieho z cechu, ktorý by absolvoval tento výlet, návštevu, spoznávací nejaký takýto výjazd s nami. A teda opýtaných bolo viacero, Adam sa toho ujal a išiel teda s nami, čomu sme boli radi, pretože v podstate mimo nášho hrania, ktoré už teda partneri mohli poznať, mohol aj on ukázať niečo nové, nový herný štýl teda zo Volenskej župy, čo je teda trošku iné, než ktorým teda môžeme hrať my ostatní traja. A čomu sa vyjadrili aj tí partneri ostatní nejak špecificky k jeho hernému štýlu. Mimo toho, že sme taktiež prešli teda v rámci tejto návštevy významné guiderské lokality v Taliansku, v okolí, alebo teda v južnej časti Talianska, v okolí Bari. Nižšie sa to mesto volalo teraz mi vypadlo, ak ma viete doplniť chalani, tak kľudne. Každopádne v rámci tých 3 dní, ktoré sme tam absolvovali, alebo 4, sme mohli vidieť, ako je tá guiderská kultúra v tejto oblasti spätá, alebo teda aktívne fungujúca pri nejakých kresťanských obradoch, mimo toho festivalu, ktorý Lukáš spomínal, ktorý bol vlastne taký world musicový, kde boli zapojené aj tie guidy v nejakom priestore v rámci toho festivalu, tak sme mali možnosť výjsť v rámci nejakej, to bola púť. Presne púť. A tam bolo pekne vidieť, že tí lokálni gajdoši z okolia tej hory, kam sa v rámci tej púte liezlo, tak gajdoši sa zišli pod tým kopcom a v sprievode vlastne ostatných domácich sme mali možnosť teda výjsť popri teda zvuku guide až teda na vrch daného kopca, kde sa konali ďalšie obrady, taktiež v sprievodu guide. Takže tiež zaujímavý spôsob, ktorý môže byť v nejakom zmysle podobný nášmu, ale ani vlastne nie. Takže bolo medzi týmito návštevami pekne vidieť práve tá rozdielnosť tomu prístupu, vlastne ako sú guidy v daných krajinách vnímané, aké majú zázemie v tej kultúre, pričom je to veľmi starý až archaický nástroj, ktorý napríklad u nás zastupoval komplet celú kapelu v nejakej dobe. Aktuálne má menej príležitostí, ale vlastne taká paralela v rámci týchto
tohto využitia tých guide naprieč týmito krajinami bola veľmi teda podobná. Taktiež sa hrávalo do tanca, ale pri rôznych príležitostiach, takže to bolo veľmi fajn vidieť, ale napríklad také príležitosti tých hraní boli určite rozdelené medzi tými krajinami. Takže k tomu Taliansku ja si myslím, že najvýznamnejšia chvíľa práve boli tie obrady na tom kopci, čo sme teda mali možnosť zažiť. A mimo toho bolo veľmi hodnotné, že práve teda Jada mohol byť s nami a ako učeň navštíviť jednak ďalšiu krajinu a že mohol vidieť, ako to teda funguje mimo Slovenska a že to nie je vlastne forma, na ktorú môže byť zvyknutý, že v podstate sa chodí na nejaký zájazd na festival. V tomto prípade to bol skôr taký naučný, až kvázi nejaký delegačný výjazd, pričom sme mali skôr možnosť spoznávať tú kultúru, než prezentovať našu. Toto je veľmi asi podstatné povedať, že pri tomto projekte to bolo skôr o spoznávaní teda zahraničných a v nejakej miere aj prezentovaní teda samozrejme našej kultúry gajderskej. Dobre. Áno. Ešte doplním k tomu, že ten aktuálny problém, alebo teda výzva pre Talianov a taliansku gajderskú kultúru v tomto regióne je ten, že tam je živá gajderská kultúra a je autentická. Čiže nie sú tam organizácie ako je CECH, nie sú tam gajderské festivaly ako proste, neviem, Strakonica alebo rôzne gajderské festivaly. Je to tam len autentické a drží sa to tam. Hrajú aj teda staršia generácia, aj nejaká teda stredná generácia, aj mladí. Teda ten medzigeneračný prenos tam je. Ale sú tam snahy ako keby trošku organizovať festivaly gajderské, ukazovať tú gajderskú kultúru, cestovať s tou gajderskou kultúrou, avšak tí domáci gajderši ešte ako keby nevidia to rozhranie, že prečo je to nutné. Im stačí si zahrať pre radosť, zatancovať si a kvázi to je ich živá autentická kultúra, ktorú žijú a to je všetko. Čiže oni možno ich problém alebo ich aktuálna výzva je dobre zachovať a teda naďalej živiť túto gajderskú kultúru. Môžeme ísť teraz do Chorvátska. Lukáš, Dobre. máš povedať niečo o Chorvátsku? V Chorvátsku sme boli ja a Lukáš, čiže v Chorvátsku sme boli hosťami u Stepana Večkoviča. Ten nám porozprával o všetkých možných typoch rôznych guide, ktoré sú v Chorvátsku. Niečo nám bolo známe, niečo bolo aj nové, lebo naozaj tých inštrumentov a typov guide je v Chorvátsku viac, ako by sme na prvý pohľad čakali. To bol zaujímavý pre mňa osobne aj ten príbeh, ako došlo k tomu, že vlastne sa tam pozachovali tie guidy, lebo múzea mali uložené nástroje, možno aj spravené nejaké nahrávky, ale tam to skončilo, že nástroje boli uložené do depozitára v múzeu, odložené a vlastne nikto sa o to nestaral. Až kým teda Stepan nezačal pracovať v Láde, vlastne v tom profesionálnom telese folklórnom. A tam on mal na starosti teda tie inštrumenty a guidy. A on dovtedy poznal hlavne teda tie svoje, zo svojho regiónu, ale začal sa teda zaoberať, že tými všetkými typmi a niektoré proste našiel len v škatuli a musel zisťovať, že čo to je, kto to vyrábal, či to ešte niekto pozná ten nástroj a tak ďalej. A vlastne týmto aktivitám sa venuje dodnes. Je skvelé, že vlastne to môže byť jeho zamestnaním, sa spolupracuje s múzeum a môže sa tomu naozaj naplno venovať. Je to aj vidno, my poznáme od neho viacero publikácií, knižiek, ako postupne vychádzali. Takisto má veľmi dobrá rozbehnutú výučbu guide u mladých, alebo teda v mladších generáciách. Spolupracuje so Zuškami, cestuje po Chorvátsku, robí kvázi jednak nástroje, rôzne typy guide, ale takisto aj chodí a učí. A je o to záujem v Chorvátsku, myslím si, že dosť veľký.
Mhm. Je to teda hlavne na ňom, ale skôr ako na osobe, možno na tej jeho pozícii, na tom jeho zamestnaní. Tak, môžeme prejsť ďalej na ďalšiu návštevu a táto ďalšia návšteva sa teda diala na Slovensku. Tu by som ešte povedal, že teda pripravili sme program pre týchto všetkých našich zúčastnených, alebo v rámci programu v každej krajine bola teda aj nejaká praktická časť. Napríklad v Taliansku, to sa ešte vrátim, sme si vyrábali pískory, aspoň sme sa o to pokúšali. A vždycky aj sa navštevuje výrobca lokálny alebo miestny, u ktorého je možné teda rozvinúť debatu o tom konkrétnom nástroji do takého detailu zájsť. To je tiež napríklad veľmi zaujímavé, pretože každé guidy sa inak vyrábajú, je tam iná úroveň technológie, sú tam iné princípy a keď človeka teda zaujímajú tie guidy, tak toto bolo veľmi prínosné. A ešte poviem teda k všetkým návštevám alebo k celému projektu, že zúčastnené krajiny a organizácie a ľudia jednotliví, totižto tu nie sú všetci gajdoši alebo muzikanti. Sú to aj ľudia, ktorí pracujú v kultúre a vo svojom zábere pracovnom majú aj gajdošskú kultúru alebo tradíciu. Čiže sú tam aj ľudia, ktorí vôbec nehrajú, nespievajú, a potom sú tam na druhej strane aj vyslovene len muzikanti, ktorí neorganizujú ani teda nejakým spôsobom nepublikujú. Čo je taká veľmi zaujímavá zmes ľudí a bolo to veľmi obohacujúce aj z tohto pohľadu. Takže na Slovensku sme sa stretli, dá sa povedať, plus minus v tom istom zložení. Každá organizácia tiež posiela vždy to gro, to je to isté, ale vždycky tam je plus jeden človek nejaký nový. Takže aj to je zaujímavé, že tí ľudia sa trošku obmieniali. Tak my sme sa tradične stretli na večeri. Prešli sme si teda v Bratislave trošku nočnú Bratislavu a následne na druhý deň sme absolvovali prednášku alebo teda stretnutie v Sluku, kde prebehla prednáška o gajdošskej kultúre na Slovensku a o UNESCO, ktorú si budeme môcť pozrieť aj za chvíľku. No a program sa rozvíjal teda spontánne skoro vždy v pauzách tak, že sa hralo na gajdách, ako môžete vidieť z fotiek. No a pokračovali sme na teda ďalšie stanovište Domomíroviec, kde sme mali možnosť si vypočuť tiež rôzne ukážky gajd a niečo o gajdorskom repertoári a kultúre z mikroregiónu Cedron, alebo teda možno nitrianskeho by sme mohli povedať kraju, v podaní Roberta Žilíka. A potom sme sa presúvali teda k Jurajovi Dufekovi, k výrobcovi, kde teda práve sa strhla aktívna debata o technológiách a technikách a spôsoboch výroby a vývoja guide. Myslím, že toto bolo veľmi, veľmi teda zaujímavé pre všetkých. No a na konci stretnutia na Slovensku naše kroky viedli až na Oravu, kde sme navštívili Európske centrum gajdorskej kultúry v Oravskej Polhore, kde nás teda privítal pán Matis a Drahoš Daloš, kde nám odprezentovali ich činnosť, ich výchovu a výučbu novej, možno budúcej gajdorskej generácie. A takisto tu sme vlastne oficiálne prezentovali cech a činnosti cechu a zahrali nám teda miestne deti, miestni gajdoši, miestne skupiny a takisto aj my sme odohrali pre obecenstvo a publikum rôzne piesne v podaní jednotlivých účastníkov. Ono vlastne tá štruktúra, tá mozaika toho každého stretnutia je identická, len teda je to aplikované na tú kultúru. Navštívili sme aj Jožka Kučera na jeho salaši. To bolo veľmi zaujímavé.
do Slovenska. Chcete, tak ma doplňte. Hej, ešte trochu doplním. Jožko Kučera to bolo skôr pre nich na zabavenie. To nebolo tak priamo spojené s guidami, ale ešte jedna téma, ktoré sme sa venovali na Slovensku, bola vlastne udržateľnosť guide. Áno, správne. Bola to zaujímavá téma pre nás aj pre druhých. Tam vznikla aj celkom diskusia, pretože to je vec, ktorú vlastne v tomto projekte riešime všetci, len zaujímavé, že každá tá komunita je v nejakej inej fáze, že Gruzínci mi pripomínajú, ako to bolo asi u nás 35 rokov dozadu. Že ešte to žije, ale treba s tým niečo urobiť. A Taliani, tam je taká špeciálna situácia, ale u nás sme sa na to tiež pozerali z rôznych strán, že vlastne čo drží tú našu guiderskú kultúru pri živote. Snažili sme sa na to pozrieť, poukázať, čo sú naše aktuálne výzvy. A čas nám už pokročil. Ja by som pri tejto veci ešte spomenul práve tá rozdielnosť tých návštevníkov alebo účastníkov. Napríklad naša pozícia bola napríklad taká, že my sme tam vždy išli ako aktívne hrajúci gajdoši, ktorí sme mohli vlastne hocikedy odprezentovať naše piesne, našu hru a hocikedy o nej aj porozprávať, odprezentovať. V iných prípadoch, ako to už bolo spomenuté, nebolo to len o tých gajdošoch ako takých, boli to či už nejakí ľudia z výskumu, ktorí mali rozpracovaný výskum o ich oblasti a teda sa zapojili do tohto projektu, aby načapali ďalšie inputy do nejakej tej svojej časti. Čo bolo vlastne aj zo začiatku docela mätúce, že teda my sme boli vlastne aj zo všetkých tých skupín najmladšia skupina, pričom sme všetci boli teda aktívne hrajúci gajdoši. Často pri ostatných, napríklad ako pri Gruzíncoch, chodil s nimi iba ten už viackrát videný Murat ako gajdoš, ktorý teda prezentoval tú ich hru a ostatní vlastne návštevníci boli buď teda nejakí tanečníci, speváci, prípadne hráči na iné hudobné nástroje. Z talianskej skupiny to bol taktiež vlastne človek, ktorý sa staral väčšinou o nejaké správu toho projektu z ich strany, plus ten výrobca, ktorého sme boli aj navštíviť. A taktiež vlastne človek, ktorý pracoval na svojom výskume v oblasti guide. Takže to zoskupenie tých skupín, ktoré sme sa tam stretli, alebo zástupcov tej kultúry z každej krajiny, boli výrazne iné. A to bolo pekne vidieť na takých tých príležitostiach pri večeri, keď sa aj hrávalo, že v podstate kto mal vlastne aké možnosti ponúknuť mimo tých guide, napríklad Gruzínci aj ten tanec, ten viachlasý spev a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto bolo aspoň pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé poznanie a rozdielnosť medzi nami ako s tými partnermi alebo účastníkmi na tomto projekte, čo je fajn, čo je určite dobré, že teda to bolo nie jednotné. Nám ako zástupnom cechu to veľmi pomôže pri nejakých budúcich organizáciách, prípadne ak budeme riešiť nejaké výzvy prežitia guide, tak máme sa na koho obrátiť, lebo pri týchto ostatných komunitách mali alebo budú mať podobné výzvy ako my. Takže... A to som chcel ešte vlastne spomenúť, že viacerí, ale som teda sa k tomu nedostal, mi to vypadlo, že z viacerých krajín oceňujú, alebo teda prišlo veľmi zaujímavé, že my máme možnosť mať vôbec cech, ako teda na Slovensku guidovská tradícia, že to má nejaké zastúpenie hromadné, prípadne čo môže vytvárať možnosti, takéto príležitosti. V iných prípadoch to tak nie je a niektorí by si to želali, že im to prišlo ako veľmi zaujímavé. Takže myslím, že úloha cechu je stále rozvíjať a prinášať príležitosti ďalej a myslím si, že tento projekt bol určite jeden z tých, ktorý tomu určite prispel, čo sa môže ukázať ešte významnejšie možno v blízkej alebo aj ďalekejšej budúcnosti. Takže to som fakt rád, že niečo takéto sa vôbec zorganizovalo. Cech bol dôležitý, aby vôbec sme sa toho mohli zúčastniť, ale
zároveň my ako členovia cechu sme sa tam dosť hodili na tejto účasti. Niekde tie týmy naozaj museli mať zostavené, že bol tam gajdoš, ktorý ani, dajme tomu, neovládal jazyky, nevedel po anglicky. Potom tam bol nejaký etnológ alebo výskumník. A takto museli stvoriť tým. My sme, keď sme prišli my traja napríklad, tak všetci sme okrem tých vedomostí hľadom guide mohli aj zahrať napríklad. Takže myslím, že sa tu cech ako organizácia ukázal ako veľmi vhodný na tieto projekty. Dobre. Ďakujem zatiaľ. Sme ku koncu našej prezentácie a teraz navrhnem malú pauzu na záchod 5 minút a 7:50 budeme pokračovať ďalej. Pustíme si prednášku Milana Ruska, ktorú po anglicky prednášal počas tohto Erasmového stretnutia na Slovensku v divadle Sľuk. A teda vidíme sa o 5 minút po malej cik pauze. Ďakujem zatiaľ. Nemusíte sa odpájať. Ešte keby sa aj niekto obával, že je to iba v angličtine, bude to teda záznam z daného videa, z danej prezentácie, pardon. A táto prezentácia bude aj vlastne na našom webe guidy.sk, pričom bude možné si spustiť titulky. Bude to vlastne cez YouTube, takže bude tam možnosť si práve zvoliť priamy preklad do slovenčiny. Takže tak, vidíme sa o chvíľu. Okay. Thank you, Juraj. Juraj is not only the director of this institution and of the ensemble, but he is also a university teacher, professor of aesthetics. But when we ensemble and we liked bagpipe music, own research, we collected recordings in the villages. At the beginning, we founded in the villages, did our own research, and we liked. OK. But when we Ešte to met, asi we were počkaj do 50, aby ľudia prišli z pauzy, pretože už sa ti to spustilo, prípadne ešte zapni, ak by nebolo dobre rozumieť, tak titulky, ktoré teda budú priamým prepisom. Dobre, ale zvuk ešte nešiel, že? Zvuk aj išiel, už sme to mohli počuť. Aha, tak som hľadal správny moment, že kde to začať. Aj obraz išiel. Hej, všetko funguje, môžeš si ešte odskočiť, o 50 sa vidíme.
Nemá Jim, to mňa sa pýtalo. No, tak verím, že ste mali možnosť už chvíľu počuť. Lukáš, nepočujeme ťa, ak niečo rozprávaš? Ešte nie, ale Dobre. s prezentáciou, Matúš, aby sme aj túto ďalšiu časť mohli začať s tou prezentáciou a s tými logami, ktoré tam potrebujeme. Tak ešte prosím ťa, spusti tú tvoju prezentáciu.